vás vítam na festivalu Jazzové Vianoce. Máme Vianoce, máme Jazzové Vianoce. Dovoľte, aby som na to, že sa tento festival vôbec koná už 17. rok, musím poďakovať hlavne mestu Levice a takisto aj Nitrianskému samosprávnemu kraju. Troška som zmenil program, ale nie je zlom asi. Tento rok sa konala súťaž v Leviciach Levicko má talent. Zúčastnil som sa toho. No a na tej súťaži vyniklo jedno krásne dievčatko, obrovský talent. A ja ju chcem strašne podporovať v tomto. A preto som jej dal, a dovolil som si to aj v mene vás, dať jej priestor a nech sa ukáže tuto medzi nami, medzi jazzmenmi. Možno z nej bude v budúcnosti aj jazzová speváčka. Uvidíme. Takže dovolte na úvod, aby som pozval na pódium Lenku Berkešovú. Dobrý večer. Zaspievam vám pesničku Pár skvelých nôt. Mistra klaviristu. Plány ti skríži a všetkého máš dosť. Niečo sa blíži, na problémy mám nos. Život je skrátka, aký chcel len. Bláznivá hádka, prekrásny sen. Pár slov a pár chýb a fúra starostí. Chvíľu ťa trápi a potom nás zlostí. Život je taký, aký sme my, čo naň vraj platí. Žiť pri zemi. Mám svoje predstavy, kam kráčať chcem. Nie mi nik nevraví, čo mám, čo smiem. Kto ma chce zastaviť, tak nehráta s tým. Svet patrí mne a nie im. On všetko môže, veď čarovnú má moc. Vyskočiť z kože, či deň je a či noc. Život je zmena, popletený. On je tu pre nás a nie pre nich. Mám svoje predstavy, kam kráčať chcem. Nech mi nik nevraví, čo mám, čo smiem.
na pódium pána klaviristu. Ja keď som tento program pripravoval, tak som si až vtedy uvedomil, že v podstate dneska sa tu vystriedajú dvaja virtuózni klaviristi minimálne európskeho formátu, ak nie svetového. Tak prvý, jeden z nich je môj výborný priateľ, kamarát. A myslím, že som ho troška dokopal k jazzu. Vieme o tom? Je to Ondrej Krajňák. Dovolím si pozvať na pódium pani spevačku Anitu Sou. Láska